volám sa Inga, mám 54 rokov a pochádzam z Košíc. Slovensko patrí žiaľ medzi, to som nevedela a veľmi ma to šokovalo, že my patríme medzi druhé na svete v ochorení kolorektálneho karcinómu, čiže rakoviny hrubého čreva. To ma úplne, až som sa zľakla z toho, pretože ja sama som sa stretla s touto diagnózou v rodine. Pred 30 rokmi na ňu ochorel môj svokor a my sme s ním prežívali toto ochorenie. Bolo to veľmi ťažké obdobie a žiaľ to skončilo fatálne. Takže kdesi vo vnútri som vedela, že je potrebné a hlavne po tom 50. roku ísť na tú preventívnu kolonoskopiu. Lenže ja som asi v máji náhodou v televízii sledovala rozhovor doktora Dolinského, ktorý predstavoval test, ktorý sa volá Kolotek a ten je schopný detekovať zo vzorky stolice tento karcinóm kolorektálny alebo dokonca až aj predrakovinové štádia, teda rôzne polypy adenómy. Keď som to počula, tak som bola úplne nadšená, že také niečo existuje, test DNA, tak som si povedala, tak toto si kúpim, tento test. A naozaj v pohodlí domova v svojej intimite som odobrala vzorku z tohto testu a odoslala ho do laboratória. A výsledok došiel na 6. deň, ale žiaľ, bol pozitívny. Bol pozitívny na jeden gen. Veľmi som sa bála a vedela som, že ja musím absolvovať kolonoskopiu, pretože potrebuje to vidieť chirurg. Ja som si uvedomila, že ten Kolotek zachytil vlastne včasné štádium, predrakovinové štádium. A ja som bola z toho veľmi nadšená, že toto nejaký test dokáže. Uvedomujem si, že keby som nešla na tento test Kolotek, tak pravdepodobne zo strachu by som ani nešla na kolonoskopiu, čo by teda pre mňa mohlo znamenať rozvinutie kolorektálneho karcinómu. Mojou túžbou je povzbudiť ľudí, aby si dali urobiť testy, aby sa správali preventívne a naozaj využili tieto možnosti, ktoré nám moderná medicína ponúka.